kaze bez slovo. Slovo posledního kazatela, který jsme ho pozvali, je to David Frater. Pojďme ho přivítat. A my jsme to dávat nám vychystal dobrý poker. Proto asi jdu na konec. Ale slovo Boží je stejné. Ať dokáže cokoliv. Jestli je pomazané, tak ten úkol splnil. Tak já mu předávám slovo, aby nás vedl. Amen. Sláva Bohu, podaj slávu Pánovi. Amen. Haleluja. Lebo nie som tu sám. Ja verím tomu, že sme tu veriaci. Amen. A preto ja prv ako pôjdem do slova, chcel by som sa poďakovať pastorovi Renovi a celé tejto službe naozaj za pozvanie. A som veľmi vďačný, že tu môžem byť. Amen. Medzi vami. A chcem ti povedať, že som tvoj brat. Amen. Som tvoj brat. A my máme stejné otca. Vieš, a chcem ti povedať, že tu nie je, že my sme superstar, kto lepší káže, kto je lepší vyriečený, alebo kto lepšie káže. Chcem ti povedať, že Boh si môže použiť aj zviera, aby prehovoril ľudu. A preto ja nechcem ukázať seba, ale chcem ukázať ten, ktorý žije vo mne. Aj keď ti poviem, že som kazateľ. Som kazateľ. Viem, čo káže. Vieš, prečo len veľa ľudia dnes, vieš, oni sa robia, že ja nič, mená sú nič, mená sú nič. Chcem ti povedať, v Kristovi si niekto. V Kristovi ty a ja si niekto. A preto ja som veľmi rád, že tu sú veriaci ľudia, ktorí veria Krista. Že tu môžeme dnes niečo demonstrovať tu na tomto mieste a ukázať, aký Boh je veľký, nie my ľudia, lebo vieš, v tebe vo mne niekto žije, ktorý sa volá Ježiš. Si služovník
preto ty a ja dnes máš posolstvo. Ale čo je veľmi dôležité, aby sme mali prvom rade skak. Skak s Bohom. Mnohí z vás slúžime po skavu. Mnohí z vás chceš prelobiť dnes svoj skak. Mnohí z vás vieme svoj skak dnes oceniť, na koľko stáv dneska môžeš ohodnotiť svoj skak, na koľko si ty a ja vo skavu. Vieš čo, keby dneska ty a ja si položil svoj skak s Bohom, nie to, čo ty a ja robíš, ale to, aký skak ty a ja máš dneska s Bohom. Aký skak ty a ja máš v duchom svatý. Na koľko by si sa ocenil ty a ja? Je že veľmi dôležité, nie aby iní ťa ocenili, aby by videli teba, aký si v zbore, čo robíš, aby povedali, wow, kalezín sťahos, wow, kalezín požehnime. A otázka je, či je sám ty a ja, aký vzťah máš ty a ja s Pánom. Vieš čo? Každý vzťah bude jeden deň testovaný. Vieš, vzťah sa otestuje podľa toho, nie koľko slúžiš, ale koľko zostaneš v tom, aj keď prídu veci, prídu burky, prídu na teba, na mňa skúšky. Vieš, čo zostane? Vzťah. Len vo vzťahu ľudia zostanú verní. Len vo vzťahu ľudia zostanú stále verní a slúžia Bohu. Vieš, jak dnes pozri sa ľudia, ktorí nemajú vzťah, ktorí hľadajú len službu, pozri sa, oni sa dostane do služby, oni budú slúžiť, ale niečo ti poviem, keď prídu problémy, keď prídu skúšky, keď príde nasedené ich život, vieš, oni pustia službu, ale pustia vzťah. Jak je dôležité dnes, že keď niekto ti zoberie mikrofón, tak ti zobral aj vzťah. Jak je to možné, že keď ti niekto zoberie kartičku, tak ti zobral vzťah s Bohom. Jak je to možné, že keď ti niekto zoberie nejaké meno z cirkve, on podľa sa, keď ti berie vzťah. To znamená, sme boli postavení na službe, nie na vzťahu. Niečo ti poviem, aj keď ti zobrali mikrofón, aj keď ti zobrali kartičku, aj keď ti zobrali meno, aj keď ti zobrali stoličku, nemôžu tebe a mne zobrať vzťah od toho. Prečo? Lebo my sme mali vzťah s Pánom. Tak to je dne, že veľa ľudia sú odhodnotení podľa toho, koľko slúžia. Ja čo ti poviem? My môžeme byť v službách. My môžeme slúžiť. My môžeme byť deň, noc. Vieš čo nás stráži? Môžeme byť v zbore. Môžeme rásť, jak rastlo samo v zbore. Ale ja čo ti poviem? Aj tak mi musí byť tvoja vzťah na Bohu. Podľa čoho, o čom je kresťanstvo? Práve kresťanstvo je o vzťahu. Práve kresťanstvo je o tom, že ty a ja budeš mať vzťah s Bohom. Prečo? Niečo ti poviem. Dnes, keď pozerám na zbory, keď pozerám na kresťanstvo, keď pozerám na to, ako ľudia dnes prichádzajú Bohu, niečo ti poviem. Je veľmi dôležité aj my, vodcovia, pastori. Ako motivujeme ľudí? Na čo ich motivuje? Ja som pastor, ale hovorím aj sám sebe. Jež veľa vecí som v kresťanskom živote som sa naučil. Jež veľmi dôležité dneska, komu dávame službu. Je dneska veľmi dôležité, koho pušťame dopredu. Je veľmi dôležité, komu dávaš mikrofón. Je veľmi dôležité, koho prichádza, na koho vynímaš pole. Je veľmi dôležité, koho pušťaš si po Bohu. Je veľmi dôležité, vieš, koho pušťame vo chvála. Koho pušťame medzi službami. Je veľmi dôležité. A vieš, to není o tom. Pozri sa, že my hľadáme, niekto príde. A pozri sa, vidíme na ňu a vidíme, wow, je krásny spiev. Vie hrať. A vieš čo, prvé, keď aj mňa urobí v tom, že ty a ja poznáš, je na vzťah. Ale pozeráme na to, že vie hrať na výstrieľu. Na také veci by sme mali dnes. Vieš prečo dnes? Keď pušťame takéto veci, vieš čo to ide? Len bolesť, trápenie a smrť zboru. A potom sa čudujeme a hovoríme kresťanom. Jak je to možné, že si zrebelil? Jak je to možné, lebo ja som rozpoznal divin dár. Ja som rozpoznal divin
talent, ale som nerozpoznal jeho vzťah, ako silné má korene, koľko času strávi s Pánom. Od
Podľa toho, kto vyznáva Ježiša, stáva sa veľa na stáv.
Je veľmi dôležité, že nikto na pravdy nie. A je to pravda. Pozri sa. Čo robí zdravý skáv? Zdravý skáv. Pevný skáv nemá problém sa pokoriť. Nemá problém sa podriadiť. Nemá problém byť poslušný. Kedy? Niečo ti poviem. Dneska ľudia chcú byť len poslušný na základe toho, aby nezobrali im službu. Dneska v zbore nie sú ľudia úprimní. Vieš prečo? Nie je úprimnosť. Dneska ak proti niekomu niečo mám, tak ten človek ja sa bude schovávať, že kvôli tomu, aby sme mu nezobrali mikrofón, ale jeden deň aj taký zober. Niečo ti poviem, dneska nie je úprimnosť v zbore. Dnes nie je úprimnosť voči bratovi, voči autorite. Vieš čo, nepáči sa mi toto. Vieš, môžeme sa modliť, môžeme stáť, môžeme to len zdravý vzťah tu môže robiť, že príde to úprimnosť. Pozri sa, že prehlbí tvoj vzťah ešte viac s Kristom. Jak to prehlbí?
vieš čo? Tak keď príde niečo do spoločenstva, teba nezoberie pomoc z Krista. Dneska stačí len niečo byť v zbore, niečo málo, niečo ti povedať zlé, niečo len pastor príde a povie ti, vieš čo, brat, kde si bol, sestra, kde si bola, čo sa deje, čo sa... Ešte ľudia sú ochotní stať sa pomôcť. Jak je to možné? Niečo ti poviem, poviem ti novinku. Vieš, taká novinka, že všade sa to robí, to musí nezmeniť. Niečo ti poviem. Ľudia, pokiaľ ešte sú tam vzadu, tak oni 3 roky vedia, že ešte vo vzťahu byť. Po 3 rokov sa ukáže pravý vzťah. Vieš, taký? Lebo pozri sa, to nie je, že my sme nejakými nemudrý pastor alebo vodcovia, nejaký vedúci zboru, že nevidí mení život. Oni 3 roky vedia za mňa. Pozri sa, on príde odtiaľ, príde roztrhaný, voľavý, a pozri sa, on príde, bude plávať, bude hľadať Boha, bude šade, bude verný. Pozri sa, jeho už to odhodí monterky, odhodí cepláky, kurela sa kos, kúpi si zožit, kúpi si tašku, kúpi si Bibliu, kúpi si tri Biblie a človek vidí, pastor vníma, ono testuje a vidí, že jeho život sa mení, to neznamená, že sa nemení. Tak určite by si ho nezavolal dopredu, keď nevidíš jeho život za 3 roky, za 2 roky, nezavolal, tak nemôže zobrať umyť sa pomazať ho. To znamená, za 3 roky, keď človek sa vedel zmeniť do 3 rokov. Ale keď ho zavoláš a povieš tu, gada vedúci stvál, gada diakonus, gada mnichus, gada kota, uvidíš po 3 rokov. Poznam, uvidíš po 3 rokov. Vieš, čo tento človek bude robiť? Už keď ho volajú diakon v zbore, už keď ho volajú starší, už keď ho volajú asistent pastora, pozri sa, čo sa stáva. Už prestáva vo vzťahu. Už nehľadá vzťah. Pozri sa, pred ním čítal Bibliu. Pozri sa, on už nepríde s Bibliou do zboru. Telefón. On už nepotrebí na skupinka. Pozri sa, už toho služobníka, ty a ja musíš hľadať, kaj sa, sotna sa, kde si, čak už čas, kde si, jak je to možné, že nie si tam, jak je možné, pozri sa, alebo začať po tom prvé a posledné obchádzky. Jak sa to zmenilo, že len, pozri sa, ustanovenie služba zmenilo sa. A teraz, pozri sa, tak jak sme zahrali, tak aj sa to skončí, lebo film má začiatok aj koniec. Každý film musí sa skončiť jeden deň. Pozri sa, ak sme to zahrali len kvôli tomu, aby ma zobrali dopredu, aby ma niekde dali, aby ma niekde ustanovali, aby niečo sa stalo v zbore, dobre ma počúvať, čo sa stane. I príde pastor, začne s tebou jednať, lebo ma právo, keď povedal, že ty máš vzťah s Bohom, že ty si zasadený v tomto zbore, tak pastor má právo trochu ťa vyhýbať. Pastor má autorita právo jednať do tvojho života. Ja, to znamená skrze ducha, je postavený vo tom. A teraz, čo bolo dôležité, pozri sa, že keď prišiel tento človek dopredu, za 3 rokov, dobre ma počúvaj, z ničoho nič, jeho vzťah, už nevie, kde má kuborku, už sa nemodlí. Dobre ma počúvaj, už nečíta Bibliu? Pozri sa, lebo on je niekto v zbore. Teraz. Tento človek. Za 3 roky ukázal, že bol duchovný, tak dneska bolo povedané, ale po 3 roky, 4 roky. A teraz, keď človeka vidí, že není tu, že není tu, tak čo musí chcieť? Vieš čo, to je, sme ťa dali, musíme ťa zobrať domov. Amen. A teraz, však my sme ťa nezobrali z Božieho kráľovstva. Hej! Ja som ťa nezobral, nie odtedy som ťa z Božieho kráľovstva. Ty stále, tvoje meno je stále zapísané v Božom kráľovstve. Ja som ťa nezobral dole z kráľovstva. Nevyhodil som ťa z kráľovstva. Neobrežil som ti. Ešte niečo ti poviem. Dneska veľa ľudia sú ubližení, dneska veľa ľudia hovoria, či nemá návrat do zboru, zubližím te manke, dopredne ma na zboru, dopredne. Koľký z vás vieme, že keď Ježiš prišiel do chrámu, otvoril svitu,
že ľudia ho vytlačili von z chrámu. Čítali ste? Kde ho vytlačili? Až na skalu. Chceli ho? Jak to je možné, že Ježíš sa nepomimo, že ho vyhodili zo skalu? Nočak! Jak je to možné, že išiel ďalej uzdravoval, činil otcovú vôľu? Jak to je možné, že sa nepohníval, že keď ho vyhodili z chrámu, chceli ho zhodiť? Keby dneska teba naozaj chceli zhodiť niekto zo skaly, že prečo ten kerov po tebe s tým počíva? Jak je to možné, že Ježíš, aj keď ho vyhodili zo strávu, chceli ho hodiť zo skaly dole, išiel ďalej, išiel uzdravovať, išiel kázať, naspäť činil vôľu Otcovu, vieš prečo? Lebo mal vzťah s Bohom Otcom. Dneska ľudia, keby toto stalo, keby si niečo povedal, či ťa ma dávno pastoric, by ma nakeral, vieš čo, otrvne sa vzťah od Bohu. Jak je to možné, že sa tak rýchlo odrnie sťah? Jak je to možné, že keď zoberieme mikrofón, už aj pod Božou kráľovstvom si bol? Z Božej vôle. Jak je to možné, že keď niečo sa stane z Bože, už ty a ja nepatríš do Božej, ani do Božieho kráľovstva nechceš ísť? Jak je to možné, keď ti poviem, ukáže sa ten sťah, aký ty a ja mám. Ešte za mnou prišli ľudia, povedali mi, pastor, ste mi čakali, kde Pavel pošiel. Thank you.
Skúšim brána súdňa dávke Avanza. Budeme sa na karápe spojíka sami, budeme. A je to na toho zemi. Vodo, na mňa. Týkaj skúšim, lebo týka v sobe. Skúšim trochu pozrieť, si niečo. Tak, počúvam. Dobre, to počúvam. Chcem ti niečo povedať, že? Hovorím ti z vlastnej skúsenosti. Keď som začínal, ja pred 14 rokmi slúžiť. Vieš čo? Moji pastori ma neučili, čo je služba. Moji pastori ma učili, čo je vzťah. Moji pastori ma učili, ako obstať za dobe, keď prídu problémy na mňa. Keď prídu problémy v manželstve. Keď prídu problémy v rodine. Keď prídu situácie o finančnej stránke. Keď nebudeš mať čo jesť. Keď nebudeš mať peniaze. Keď nebudeš mať zaplatiť to. Prídeš, budeš slúžiť. Prídeš, povieš, že si služobník. Keď príde problém. Keď sa niečo stane v tvojom mojom živote. Budeš slúžiť. Vieš čo, len zdravý vo stavu. Oni budú na miesta. Oni budú slúžiť. Oni budú voľať do štúru. Oni budú voľať. Dala mi kázať, a ja keď to, menej
skromného Boha. Hej, čo je to? Kde naši na toto buď hovoril? Co ty rys? Si kasi na mňa? Je tam. To ti nekáže to speli. Vieš čo? Ten kde som chcel odiť zo zboru. Vieš čo, prichádzali u nás boli konferencie. Koľkokrát boli konferencie práve vtedy. Mám detskú službu. Vieš čo pre mňa bolo? Vyženú von! Vyženú von! Vyženú
dom. Vyžeňu ho. A vieš čo, Abraham? Prišla Sára, dodala, otrokyňa musí ísť von z domu. Otrokyňa musí ísť von. Dobre, ma počúvaj. Zobrala požicu. To znamená, zobrala nádobu. Zobrala vodu. Išla púšťu. Berie Ismaela a vychádza. Odchádza od koho? Dobre, ma počúvaj. Od domu. Abraham bol otec spravodlivosti, otec rozmnoženia. To bol to, kde sa množili, to bol to, kde ľudia boli požehnaní, rozmnožení skrze Abrahama, skrze jeho dom. Takže dobre vám počúvať, aký to dom bol? Dom požehnania, dom chleba. Treba dobre počúvať. Vychádza Hagar. Vychádza, keď to, čo je voda, Biblia hovorí, že odhodila svoje dieťa. Na ľúbosť, sa to znamená, niečo od seba odhodila, to kríko svoje dieťa. A to by ma počúva. Ona išla a hovorila, žiadala si zomrieť. Vieš prečo? A teraz sa ťa pýta, ako odchádzala z domu? Čistýma myšlenkami, s radosťou, ubličenami, nenávistí. To mi popočúva, ako odchádzala? Porkos, co pustí to bolíte? Mir je čas, mám väčšiu návratnú familii. Co keď čo, Abraham? Co keď ťa minorom? Musela Iza. A mir je čas, či ťa avrí? Dneska toho postavi. Si ochotný byť muž, žena, vzťahu? Si ochotný zostať
Ďakujme pánovi, že sú ešte súvierníci, ktorí mají
že mají chuť přijít a posloužit slovo. Já jsem dneska moc nabral, což na váhově ne, ale duchovně jsem nabral. To mi stačí. Jsem vyzbrojen zase na další příští měsíce. Amen, děkuju. A proto vy, jestli se cítíte, že jste ztratili ten kontakt s Pánem, pojďte dopředu, pojďme se modlit, co Bůh vás leží. A já věřím, že co je u člověka nemožné, Boha je možné. Amen. Máme cvíkvě, to, že jdeš dopředu, není na hambu, ale to je na to, že Bůh ještě s tebou počítá. Že Bůh ještě chce, aby tě přitáhl. Haleluja. Takže pojďte, bratě, pastoři, služebníci, pojďte se modlit za tuto lidi. Amen. Haleluja. Thank you.
Stojí ťa tu, Ježiš.